Na preteku Sales Race budete musieť zdolať nejaké prekážky. Ak nebudete nejakú vedieť zdolať, nevadí, spravíte miesto nej 5 angličákov. Pozrieme sa, ako angličáky vyzerajú. Ženy a dievčatá na 16 rokov budú robiť 5 angličákov bez klikov. Chalani nad 16 rokov a muži do 99 budú robiť 5 angličákov s klikom. Deti od 7 do 15 rokov budú robiť 5 angličákov bez klikov.